V tomto tutoriáli si ukážeme, ako si spravíme takýto žiariaci neón okolo postavy a vlastne aj celý obrázok si takto skomponujeme. Takže otvoríme si fotku, file, open, máme fotografiu. Dobre, v prvom rade tu spravíme pozadie, takže klikneme tu dolu na novú vrstvu, klikneme na farbu, vyberieme čiernu, OK, dáme plechovku, zafarbíme a vrstvu chytím a hodím ju pod túto vrstvu. Dobre, teraz na ňu aplikujeme gradient, takže dvakrát na ňu kliknem, zobrazí sa mi takéto okno, kliknem na gradient, kliknem na style, dám radial, dám reverse a teraz si dám z takejto tmavošedej takto do bledošedej, kliknem na jazdca, kliknem na farbu a dám si takúto bledošedu, OK, OK a veľkosť nastavíme asi na 79, OK. Teraz si spravíme novú vrstvu, takže kliknem na novú vrstvu, znovu zafarbím čiernou, kliknem na filter, render a dáme clouds, to nám spraví takéto akoby oblaky. Prekrytie tejto vrstvy nastavíme na overlay. Dobre. Teraz si znovu klikneme na novú vrstvu, klikneme na štetec, to je bečko, veľkosť štetca nastavíme na nejakých 41 pixelov a takto nakreslíme taký tienik na tieto panky. Dobre, teraz si dám ečko, to je guma, hardness na 0 a veľkosť na nejakých 75 a takto budem z toho tieňa zmazávať, aby mi zostal len taký prirodzenejší. Tak, takisto aj tuto len minimálne. Dobre, to by sme mali. Teraz si klikneme na novú vrstvu, vyberiem si znovu farbu, si dáme červenú, kliknem na štetec, veľkosť šteca si dáme na nejakých 257, môže byť, dám červenú, môže zostať, zafarbíme. Kliknem znovu na farbu, kliknem na žltú, zafarbím asi tu, môže zostať, znovu kliknem na farbu, dáme modrú, OK, zafarbíme tu a môžeme teraz dať rúžovú, tak zafarbíme tu. Teraz tú vrstvu rozmažeme, filter, blur, Gaussian blur, dáme ešte viac, asi na 83, OK, a prekrytie nastavíme na hard light alebo dáme na soft light. Dobre. Teraz si klikneme na túto vrchnú vrstvu, klikneme si na novú vrstvu, tak. Teraz si spravíme, kadiaľ nám pôjde vlastne tá neónová žiara. Takže klikneme na pero, musíme mať odkliknutú túto druhú ikonku a ideme kliknem, spravím takto oblúk, tu, aj tu, takto okolo ruky a vlastne až sem takto hore. Dobre, teraz si kliknem na štetec, to je bečko. Teraz podľa toho veľkosti štetca nám spraví vlastne hrúbku toho obrysu. Takže hardness dáme na 100% a hrúbku dáme na nejakých 18 pixelov. OK, dobre, to je asi takáto veľkosť. Dobre. Farbu si môžeme dať bielu. Teraz klikneme na pero, dáme pravým tlačítkom a dáme stroke pad. Odkliknete si toto simulate pressures a dáme, že brush, klikneme na OK. Stlačíme Ačko a Enter, tým sa nám vlastne stratí tá čiara. Vidíme, že nám tu vznikol ten obrys, aký sme si nakreslili, ale s tým štetcom vlastne. Teraz si nastavíme ešte, začneme zoom, aktuál, asi takto si to nastavíme a
nastavíme si tam farebnosť, teda akú farbu chceme mať tej linky. Takže dvakrát kliknem na vrstvu, dám si to sem, tu budeme vidieť, takže klikneme na Inner Glow, dáme na Blend Mode Normal a dáme tam takúto žltú a tu vidíme, ako sa nám to tam mení, keď budeme veľkosť meniť. Takto asi 10, dáme Object Glow, môže zostať screen a veľkosť, to sa nám zase robí okolo toho žiara. Môžeme dať trošku tmavšiu žltú. OK. Dobre. Teraz si spravíme to, aby bola tá čiara aj za ňou, aj pred ňou. Takže máme kliknúť na túto vrstvu, klikneme na masku, zoom, približíme, stlačíme B, to je štetec a teraz čiernou kreslíme do tejto bielej vrstvy. Hardness môžeme nastaviť na nejakých 94, veľkosť 18 môže zostať. A teraz keď to vymažem, ak takto vybehnem viacej, tak jednoducho znovu si dám bielu a bielo dokreslím to, čo som vybehol. Dobre, znovu teraz mám čiernu, znovu mážem tak, až potadiaľ tu vidíte, že som znovu vybehol, tak znovu si dám bielu, X-kom na klávesnici si meniam čiernu a bielu. Dobre, znovu tu. Takto to zmážeme. X-kom si vymením. Dobre, takisto aj tu. Teraz znovu čiernou kreslím. Dobre, vidíme, že tú linku máme za ňou aj pred ňou. Teraz si spravíme tienik tu vpredu, takže túto vrstvu okopírujem, chytím, hodím do novej vrstvy. Mám vlastne dvakrát tú istú vrstvu. Teraz z tejto spodnej vrstvy hodím tento efekt do koša. Tak. Kliknem na toto, stlačím Ctrl-L, to je Levels, a tohto pravého jazdca dáme úplne doľava a tu vlastne sa nám spraví to, že ak kliknem na Move Tool a posuniem, tak vidím, že tam mám už ten tieň čierny. Dobre, nechám si to ale presne pod tým, kliknem na túto ikonku, aby sa nám oddelila maska od vrstvy, kliknem na túto vrstvu a takto si poposúvam ten tieň asi sem. Dobre, teraz si to môžem zviazať, kliknem na masku, kliknem na štetec a čiernou znovu, dobre, čiernou znovu vymazávam ten tieň, čo nechcem. Takisto keď vymením štetec X-kom, dokresľujem, vymazávam. Tuto tiež nepotrebujeme. Ani tu ruky. Dobre, takisto aj tu sa nám stratil. Takto. Aj tu. Až na to pán zostane, to znáš. Dobre, teraz si kliknem na túto vrstvu. Kliknem na Filter, Blur, Gaussian Blur a rozmazanie toho tieňu dáme na nejakých 6 pixelov. Dobre, a presvitnosť vrstvy nastavíme na 80%. Vidíme, že ten tieň tam máme, ale ho už menej vidieť, je tam taký realistickejší. Dobre, teraz si tam pridáme ešte tie také guličky, takže klikneme na novú vrstvu. Teda klikneme na vrchnú vrstvu, na novú vrstvu, stlačíme B, to je štetec, klikneme na Window a tento Brush a tu si klikneme na túto prvú ikonku, spacing dáme na nejakých 200, Shape Dynamic, toto dáme na 100 a Scattering tiež asi takto a ešte si tuto dáme Hardness na 0 a teraz keď kreslím, vidím, že tam mám tie guličky. Spacing dáme ešte viac, asi takto, aby sme ich tam mali menej.
Tu dáme, tu, sem, a sem trebárs. Dobre, môžeme zatvoriť. Dobre, teraz ak chceme nastaviť farbu tým guličkám, dvakrát kliknem na vrstvu, kliknem na gradient, dám si radiál a kliknem na vrstvu, teda na gradient a ideme si treba tento žltý. OK. Môžem dať reverse. No a toto je dobré. OK, a vidím, že už tie guličky mám žlté. Ešte si môžeme spraviť také niečo, zafarbíme trochu z postavy, neviem, na červeno, na modro alebo takými farbami, takže kliknem na novú vrstvu. Spravím si teraz takýto obdĺžniček. Kliknem na túto vrstvu, dám tam treba takúto rúžovú. Plechovku zafarbím. Filter, blur, treba z Gaussian blur dáme znovu. Asi takto. A dáme si to treba sem. A nastavíme na overlay alebo na soft light, tam si môžeme meniť podľa toho, akú silu toho chceme. Dobre, teraz dám overlay, držím alt, nakopírujem si to znovu, stlačím Ctrl+U, tu máme hue saturation a toto hue posúvam a vidíte sa mi tam mení farba na spodu. A tie druhé to dáme to treba do takej modrej, asi takto. OK. Obrázok by sme mali hotový.